Zdravím vás Krypton na mojom videu na mojom kanáli Krypton Som Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zo pár správ v ekonomikách, ale hlavne sa teda zameriame na Bitcoin. Konečne som spustil kameru a zistil som, že aká dobrá je, keďže vidno všetky nedostatky na mojej tvári. Ja som dosť niekedy unavený, čiže e, lepšia kamera, ale hor horšie teda aspoň ja vyzerám. Dúfam, že to nejako prežijete. Poďme sa teda pozrieť na nejaké zaujímavé správy, že čo som to si pre vás dnes pripravil. A ja vás ešte raz vítam na mojom kanáli CryptoInvest, som rád, že tá naša komunita rastie. Ďakujem vám, každým, každému jednému z vás, ktorý mi prevojite podporu, či už lajkom, šérom, alebo takto priamo na Patreone. Fakt si to veľmi vážim a celkovo mi to pomôže v mojom progrese, keďže dúfame, že sa dostanem do toho bodu, kedy budem môcť prinášať stále viac a viac pre vás videí pozitívnych správ a hlavne teda ja by som tu mal byť ako taká vaša pozitívna podpora vo vašej investícii. Som veľmi rád, že veľa ľudí sa pýta aj tie základné otázky a tí, čo píšete komenty, že asi je to banálna otázka a neviem, že či to tu môžem vôbec dať. Jasné, sme tu všetci pre vás. Každý nejako začínal, každý mal nejaký ten svoj začiatok a určite je lepšie sa spýtať, hoď na úplnú banalitu, úplnú začiatočníckú vec, je lepšie sa na to spýtať dopredu a zistiť takto odpoveď od komunity alebo odo než sa si s tým lámať prakticky sám hlavu. Čiže Určite to berem ako pozitívne, každý, každý sme nejako začínali, každý sme mali nejaký štart, čiže ďakujem vám aj za podporu, za lajky, like, za šerovanie, aj tu na, na Patreone, ďakujem veľmi pekne. Poďme sa teda pozrieť na market, dnes som vám pripravil takúto stránku len na nahliadnutie, kedy tento market zatiaľ, pozrite sa, ten 7-dňový progres vyzerá úplne, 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 že zelený market nám tuto svieti celkovo brutálne, Bitcoin sa nám ťaha na 40 tisícku, ako som predtým hovoril, rôzne dosahujú svoje all time high a veľa coinov sme aj rozoberali. Poďme sa teda pozrieť na CoinGecko, ako to vyzerá s totálnym market capom, ten nám narastá o nejaké 4,8%. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin dominancia nám stúpa naspäť na 60,4%. Máme tu aj zo pár výťazov a tými sú Binance Coin, ktorý sa doťahuje na svoje nové all time high. Zero, X, Cosmo, IOTA, Maker, Pancake, Dogecoin, Elrond, ktorý sa ťahá na ďalšie svoje nové all-time majú úplne šialený progres a Elorn môže poďakovať určite aj Itru, skres toho, že má obrovské problémy s poplatkami, ale určite aj tej svojej peňaženke Mayer, kde včera sme to skúšali s jedným našim Patreonom, poslal mi vďaka tomu, že som mal tak, žiadna adresa, žiadne nič, žiadne 0x, neviem čo, prakticky len zadal Crypto Invest SVK a tá transakcia prešla veľmi rýchlo, ja spravím na to určite video skres toho, že toto sú presne, alebo teda Elon zabil fakt že zabil tou platformou novou aplikáciou hlavne lebo je to user friendly je to brutálne user friendly pre nových používateľov a to sa mi veľmi páči Čiže určite spravím video aj na Elrond a aj na Mayer aplikáciu. Poďme sa teda pozrieť na nejakých lúzrov pre dnešok, alebo teda aspoň počas natáčania tohto videa. Máme tu Alpha Finance, ktorá je v minus 12,3%, Nexo, Torchain, One Inch, Ren, SushiSwap, Solana dokonca. Ú super, to sú presne také tie veci, alebo presne stránka, ktorá mňa celkovo osobne zaujíma, ak sa chcem pozrieť na nejakú investíciu. Solana, ešte trošičku počkám, nech si video dýchnu z toho svojho all time high, ale myslím si, že až príliš veľmi nespadnú, teda ak Bitcoin pôjde e, smerom hore, alebo teda nezažije nejaký dosť brutálny e, dump smerom dole, kedy stiahne kompletne celý market, ale Solana, e, e, Terra Network a takisto REN e, veľmi, veľmi, a takisto RUN, čiže e, toto je presne stránka, ktorá by vás mala celkovo zaujímať, ak ste sa rozhodli, že zainvestujete do nejakého koinu. Dobre, poďme teraz sa pozrieť na market, e, čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin veľmi silný, tak ako sú vám roz rozprával predtým. Ja používam fakt, že veľmi jednoduchý trading, preto využívam hlavne tie väčšie timeframy, hlavne skrz toho, že vás to nenúti tradovať, nevychádzať, alebo teda nevstupovať príliš skoro do toho marketu, nevystupovať príliš skoro z toho marketu, ale skôr radšej využiť menšiu páku, podržať si ten trade možno zo pár dní, ak teda trafíte ten sentiment a trafíte nádherný signál a radšej ho využiť ten trade fakt, že úplne naplno, aj keď s menšou páku Pákov, ale menšia páka, a to by ste nemali brať to, že pomalšie zarábate peniaze, ale istejšie zarábate peniaze. Máte tam oveľa menší, um, menšiu menšie riziko toho, že stratíte tú pozíciu alebo že vás vykopne nejakou stopka. Čiže preto ja som skôr fakt, že za tú menšiu páku a väčší time frame, keďže vy nepotrebujete robiť x kvantum tradeov. Ak ste využili, nie že ten môj call, ale ak počúvate to, že ako ja tradujem a ako ja si skladám logiku na tom danom markete a po prerazení tejto hodnoty, ja som vám aj hovoril, že som, mám stopku nastavenú, ktorú som si posunul z hodnoty 35 800 dolárov práve Teraz som to posunul na 36 600, e, dolárov a mám taký pocit, že to už presuniem zás na 38 000. Čiže toto je môj posun tých stopiek, skrz toho, že sme prekonali e, tú takú menšiu rezistenciu, ktorú sme mali na menších timeframech, čiže tých tej 38 000 dolárov. A ak ste len využívali alebo zatiaľ držíte ten trade, ktorý e, po, po prerazení tej rezistencie tak máte krásnych 16,3%. A pri 10x páke je to 160% za zopár dní. Fakt ten, ten trade prišiel prakticky 2. februára. Dnes je, ja to ani neviem, 6. februára. Čiže za 4 dní 160%. Ak uzavrete tento trade, teoreticky už nemusíte robiť žiadny, ale že žiadny trade za celý mesiac. Keďže nikto vám nedá tých 160% za mesiac. Čiže to je veľmi jednoduchý trading, a preto aj odporúčam, pozrite si moje videá, určite ak chcete využite link na Bybit, cez Bybit sa traduje fakt, že najlepšie, viete tam využiť veľa bonusov a plus ďalšia vec na FTX, FTX je skvelá burza pre skúseného, alebo teda pre skúsenejšieho tradera, tam máte skôr, by som sa pozeral na veľa coinov, ktoré tá burza ponúka, ale Bybit je fakt tá najviac user friendly, nie sú tam komplikované veci, veľmi ľahko sa tam traduje, akože ľahké nastavenie sú tam, čo sa týka tradingu, nie je ľah, trading nie je ľahký, ale mám taký pocit, že čo sa týka user-friendly aplikácie, tak je to asi tá najkrajšia aplikácia, čo sa týka tradingu, aj najjednodušia. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na market, máme tu aj zo pár správ. Um, ja som sa smial, alebo stále sa ešte smiem z toho postu, ktorý dal Black Tower CIO, ten vydal post, že môžeme očakávať, že tento bull run bude trvať 9 až 22 mesiacov, čiže dáva fakt, že široké spektrum, no čo sa týka toho širokého spektru, tak ten týpek ešte ani neskončil. E, rozpráva o tom, že môžeme mať nejaké dumpy, alebo teda retracy od 30 do 60% a úplne najlepší cukrík bol, keď som sa dočítal to, že um, tento bull market zažije pík pri hodnote nejakých 100 tisíc a 400 000 dolárov. Toto je fakt, že ohromná, neskutočná veľká range. E, podľa toho sa nedá príliš riadiť, ale ako som hovoril v livestreame, neviem, či sledujete moje livestreamy alebo nie, ale určite a tam sa aj niekto včera vyjadroval že ak, ak chcem vstúpiť do marketu ako by to bolo najlepšie, či teraz alebo potom ak ste rozhodnutí, že by to malo byť investícia na dlhodobo určite si rozdelte teda na nákupy čiže aj ten vstup do toho marketu alebo tá investícia mala by byť taká, že začnem pomaličky a postupne investovať do bitcoinu určitými časťami alebo teda do kryptomén, už aké si vyberiete a to isté mal by byť, tak mal by vyzerať aj ten daný výstup, ale je extrémne dôležité, aby ste si stanovili výstupovú stratégiu, aj vstupovú stratégiu na úplnom začiatku. Aby ste si to fakt zapísali na ten daný papier, keďže vám to fakt pomôže neskutočne v tom danom progrese, čo sa týka vášho portfólia. Dobre, ďalší zaujímavý post je práve tu na od ďalšieho CEO spoločnosti Amber Group, ktorý sa vyjadril, že, že Bitcoin už nie je dávno v bubble teritoriu, čiže v roku 2017 Bitcoin dosť často, alebo teda keď tá bublina praskla, alebo teda keď Bitcoin začal ten retrace úplne smerom dole, tak každý hovoril, že je to dotcom bubble a prakticky Bitcoin už skončil. Ak to teda máme porovnať s dotcom bubble, tak sa pozrieme na nejakú akciu, napríklad na Microsoft, Microsoft Group a pozrieme sa na, na to, že ako vyzerá ich chart, alebo ako vyzeral ich chart a čo sa stalo po dotcom bubble. Čiže ak rok 2017 mal predstavovať pre Bitcoin dotcom bubble, tak si myslím, že sme úplne v skvelom teritoriu. Toto je dotcom bubble, alebo tá dot bublina, alebo dotcom bubble bublina, ktorá prakticky praskla, vtedy Microsoft zažil z toho daného píku stratu nejakých 70%, vyše 70% a potom išlo dlhé, dlhé obdobie, kedy prakticky Microsoft akcie začal začali stúpať až v roku 2013. E, prekonanie toho svojho all-time high mali v roku 2017 a od vtedy nezažili vôbec žiadnu, e, žiadnu, ko, žiadnu poriadnejšiu, dlhšiu e, dlhší retrace, alebo teda nejaké prelomenie vôbec tých EMA-ok. -ok. Ináč tie EMA-ka, tí, čo neviete, ako si ich nastaviť, pozrite si môj Trading Manual, alebo Trading View Manual, kde to všetko vysvetľujem. ema tieto, čo sú nastavené ema sú úplne, že fakt, že najlepšie pre, pre každý jeden chart, pre, pre tradičný market, pre kryptomarket. Toto viete využiť v každom jednom markete, čiže to je presne taká tá dobrá vstupná brána tiež do krypta a do tradingu. Plus, pozrite sa fakt na ten daný chart, ako to vyzerá. Aj keď Bitcoin má oveľa šialenejší chart, hej, ale pozrite sa na Microsoft. Odkedy zažili svoje dno prakticky v roku 2009, odvtedy len a len, len a len stúpajú. A nie je to len Microsoft. Čiže ja by som bol veľmi rád, ak by ten 2017 rok bol e, bubble teritorium pre, alebo teda dotcom bubble e, pre Bitcoin, keďže Bitcoin prakticky od vtedy dúfajme, že tie si narazil svoje dno a to dno by malo byť zhruba pri nejakých e, tých jeho 3000 dolárov alebo 3100 dolárov a dúfajme, že sa bude stúpať vyššie a vyššie. Aj keď sa môžete pozrieť a všimnúť si tento Čar, preto som aj ja stále hovoril, že po prekonaní 20 tisícky by bolo vtedy oveľa lepšie, mám taký pocit, keby sme mali oveľa pomalejší progres, než to je teraz na tom Bitcoine. Toto potrebuje fakt, že aspoň nejakú takú korekciu, keďže tento chart je fakt, že vystrelený úplne do nebies. Preto ja dúfam, že čo sa týka toho, toho marketu, ako to bude vyzerať práve teraz, ja by som bol veľmi rád, ak by nám trvalo možno prvý kvartál, hej, že do marca alebo do apríla, aby sme sa pohybovali presne v tejto danej range medzi 40 tisíc dolármi a medzi 30 tisíc dolármi, aj keď veľa ľudí by to možno nezobralo a bolo z toho psychicky na nervy, že Bitcoin nevie prelomiť svoje all time high, ale myslím si, že trošku by to upokojilo market a mohli by sme stúpať fakt do tých veľkých výšin, ak by sa tento market ukludnil a ak by ten chart hlavne na tom mesačnom timeframe frame vyzeral trošičku normálnejšie, lebo nevyzerá to príliš prirodzene. Čiže uvidíme, čo sa, čo sa stane, ale ja som aj hovoril, že aj pre nových traderov, aj pre tých, ktorí sme tu na, v tomto markete a tradujeme aktívnejšie, tak by to bolo úplne úžasné, ak by sa nám vytvorila takáto obrovská zóna, kedy by sme vedeli tradovať medzi 30 tisíckou a 40 tisíckou, aj keď si sám osobne myslím, že myslím si, že Bitcoin dlho nevydrží na tej 40 tisícké. Podľa mňa nebude mať žiadny taký výdych, že niekoľko mesiacov sa budeme ťahať do strany. Bolo by to pre mňa veľmi Pozitívne a celkovo aj pre Chart, ale nejako ako vidím tento sentiment, keď Bitcoin sa dostane a nejakú hodnotu prelomí, tam vtedy sú strašne obrovské nástroje smerom hore a čím viac inštitúcií začína prichádzať do tohto daného marketu, tak to ani nevyzerá, že by Bitcoin sa chcel zastaviť. Dobre. Ďalšou perfektnou vecou vyjadril sa Michael Saylor ohľadom Bitcoinu, že Bitcoin nenahradí cash veľmi, ale že veľmi dobrý postoj, veľmi dobrý market a veľmi dobrý postoj na celkovú tú danú situáciu a presne hovoril, o tom, že Bitcoin nenahradí peniaze, Bitcoin nie sú peniaze Bitcoin nie sú ako staré peniaze Bitcoin je oveľa lepší systém a oveľa lepší spôsob platby tuto aj niekde hovoril, že nepotrebujeme starý systém potrebujeme nový systém a Bitcoin je nová vec, nový systém, nové lepšie peniaze, perfektný fakt že perfektný postoj čo sa týka Michaela Saylora, aby tieto správy neboli príliš dlhé, tak prejdeme ešte na Zopar Oldcoin správo celkovo altcoin market zažíva dosť veľký boom a to aj vďaka rôznym altcoinom, ktoré zažívajú obrovské percentá voči, um, alebo teda Bitcoin a Ether nezažíva až také brutálne percentá ako niektoré DeFi projekty, celkovo sa zobudajú tie menšie projekty, dosť veľa ľudí mi píše o takých projektoch, ktoré som ani nepočul, ktoré ešte len prišli na ten daný market a tu by som stále apeloval na to, že ak chcete investovať do nejakých altcoinov, ktoré zažívajú celkom dosť brutálne gény a budú tých projektov bude tu, tu, na kopec, hlavne skres toho, keď si porovnáte, ako vyzerá old coin, Market cap, že aj ten proste dosť brutálne sa nafúkuje a narasta, keď Bitcoin stúpa a dosahuje, a takisto aj Ether dosahuje svoje nové all-time high, ale určite by som išiel do toho s tým, že väčšie investície alebo te, to gro tých investícií by malo ísť do projektov, ktoré sú tu zakorenené, ktoré niečo dokázali a celkovo začínajú um, vy, si vytvárať stále väčšie a, alebo teda stabilnejšiu pozíciu v kryptomarkete a v spoločnostiach. napríklad ako je teraz najnovšie Elrond um, uh, Algorand proste je ich tu kvantum tých projektov, ktoré sú dobré na budovanie a ktoré fakt, že majú za sebou veľký tím a sú stálejšie, možno nespravia až také úplne šialené percentá, aj keď rôzne tieto menšie oldcoiny, ktoré majú už fakt, že stabilný tím, zaznamenali teraz dosť brutálne gainy. Čiže skôr by som sa pozeral na nejakých stálejších hráčov, než na nejaké úplne nové rybičky, alebo tam respektíve investovať fakt, že veľmi maličko peňazí a hlavne, keď to riešite cez Swap, veľmi ľahko to teraz ani nepredáte, keďže tie poplatky sú dosť brutálne. Dobre, projekty, ktoré, alebo celkom dobrý článok napísaný ohľadom toho, že projekty, na ktoré by ste sa mali pozrieť, je určite AV, AV, tí, čo máte radi DeFi, AV a podľa mňa AV a Compound by malo byť vašim grom a takisto aj ďalší projekt, ktorý tu na rozoberajú je práve REN. REN je veľká podstatnosť a dôležitosť aj pre Bitcoin, čiže to sú zhruba projekty a posledný projekt, na ktorý by ste si mali, mali všímať a ja som rozprával ešte v roku 2019 o ňom, kedy som hovoril, že mali by ste ho mať zahrnutý do portfólia. Je práve Binance a to hlavne skrz toho že oni tam majú stále, stále to pálenie, majú svoj Binance Lunchpad, majú tam strašne x-kvantum veľa vecí, kde ľudia musia využívať a nakupovať to, to daný, ten daný Binance Token. A ak chcete mať ľahšie a menšie poplatky na Binance, tak musíte tiež držať nejaký ten Binance Token. Plus, ak si spojíme to pálenie v tých Binance Tokenov za zisk Binance spoločnosti, tak to dáva len logiku, že tento coin bude napredovať vyššie a vyššie. My sme to tu celkovo rozoberali, už keď to bolo pri 13 dolároch, potom to e, pamplo na 26 dolárov, ľudia chceli si to nakúpiť nižšie a potom sme mali ešte jednu príležitosť, kedy sa dostal niečo na okolo tých 20 dolárov. E, teraz, ak ste minuli túto loď a nechcete riešiť okolo veci okolo Binance a investovať do Binance, aj keď si myslím, že možno až nie, možno to nie je stále ešte príliš neskoro zainvestovať do Binance, celkovo toto je taký koň, ktorý vám možno nespraví tisícky percent zrazu, ale je to stabilná, stabilná dobrá investícia skrz toho, že ako Binance napreduje. Určite by som sa pozrel aj na FTX, ktorý ja dosť podporujem, keďže tento token aj tá burza proste fakt, že dosť dýcha na krk poslednú dobu aj Binanceu. A celkovo veľmi pekne napredujú. Ja som FTX Token, mám taký pocit, že bol u, u nich, alebo teda začal som ich propagovať a rozprávať o FTX burze, keď začali sa hnať niečo okolo tých 2, 2,5 dolára, 3 dolárov. Čiže určite nezaspíte na tomto danom tokene, má taký istý potenciál, ako má aj Binance burza. Možno trošičku menší, skrz toho, že zatiaľ oni nemajú launchpad alebo niečo, ale pridávajú fakt, že tá ich trading platforma vyzerá vynikajúco a je to stvorené pre každého skúsenejšieho tradera tá ich daná burza, burza. Dobre, um, tí, čo podporujete Dogecoin, tak určite by si mali sledovať Ilona Maska, ktorý uh, stále mimuje a teda pušuje Dogecoin do nebies. Ako vidíte, ja som si zahlasoval za Dogecoin, keďže som chcel vidieť, že čo to spraví s tým daným um, algoritmom. Uh, to som si ani nevšimol predtým. 1 milión 317 tisíc ľudí Ľudí zahlasovalo v jeho poste a 70% ľudí z 1,3 milióna ľudí označilo, že Dogecoin to the moon. Čiže nie oldcoiny všetky kombinované, ale len Dogecoin to the moon. Čiže e, predsa Dogecoin sa možno dostane na ten jeden dolár a to vďaka Elonovi Muskovi. E, veľmi, to, toto je hlavne podstatné, hej, že koľko ľudí zahlasovalo a že riešia niečo okolo Dogecoina. E, fakt ma to celkovo teraz dosť veľmi prekvapilo. Dobre. Ešte posledná vec, taká, taká vec ohľadom Tedru a ich problému, že ktorí mali v roku 2018 a až v roku 2019 sa s tým prišlo na vonok, že vlastne si požičali alebo že vraj teda strátili investíciu 758 150 miliónov dolárov, takže vraj už tých... 550 miliónov e, dolárov bolo splatených z toho úveru, ktorý si požičali z Tedru. Ale toto to bude ešte problém podľa mňa. Uvidíme, ako to všetko dopadne. A ja vám týmto ďakujem, že ste boli na mojom kanáli a sledovali si moje video. Hovorím, že ak sa vám páči moje, moje videa, určite príďte aj na livestream. Na livestreame sa s vami dokážem porozprávať live, hej, aj keď je to v komentároch, ale aj tak si myslím, že sa tam dozviete strašne veľa pozitívnych a potrebných vecí. Týmto pádom vám ďakujem za video, prajem vám pekný deň, vidíme sa možno ešte dnes v nejakom videu. Čaute.